som rád vysvetlil koncept aši sabaki. Aši noha, sabaki pohyb, alebo práca, čiže prácu v pohybe noh. V aikido poznáme tri kroky. Irimi, tenkan a tenchi. Pri základnom postoji, základnej pozícii, ktorá sa volá hanmi, hanmi znamená polovičný postoj, znamená to, že ukazujem čo najmenej zo svojho tela. V tomto momente je celé moje telo otvorené. Pri tejto pozícii sa snažím ukázať čo najmenej iba tú najmenšiu plochu. Sa automaticky stane, že jedna noha je vpredu a druhá noha je vzadu. Noha, ktorá je vpredu, sa volá majaši. Maje všetko dopredu, vpredný. Majaši predná noha. Zadná noha sa volá uširaši, všetko dozadu, zadný uširo. Pád dopredu sa povie mai kaiten ukemi, pád dozadu sa povie uširo kaiten ukemi. Čiže na základe toho si to môžete zapamätať. Potom automaticky každý z tých troch krokov, irimi, tenkan a tenshin, sa dá spraviť buď tou prednou nohou, alebo tou zadnou nohou. Prvý krok irimi znamená vstúpiť. Čiže môžem vstúpiť buď zadnou nohou irimi, alebo môžem vstúpiť prednou nohou irimi. Druhý krok tenkan. Tenkan znamená otočiť. Otočiť telo. Môžem sa otočiť buď s tou zadnou nohou, alebo sa môžem otočiť tou prednou nohou. V tomto momente sa moje telo otočí. Moje telo sa otočí. Keď sa bavíme o trénovaní a tréningovej metóde, a keď sa trénuje individuálne sám, tak krok irimi sa robí priamo na línii. Jedno, či sa bavíme o majašini, alebo sa bavíme o uširašini, vždy to spravím priamo. Keď ale pracujem s partnerom, nie je možné vstúpiť priamo, pretože by došlo u kolizných zrážke, bolo by to otázka sily. Čiže pri práci regulérnej s partnerom v tady keiko, automaticky s krokom irimi vykračuje mimo línie. Väčšinou to býva tak, že s majašini sa vykročí dopredu, a z uširašiny sa vykročí dozadu. Ale existujú aj výnimky, kedy to je naopak. To isté platí s tenkane. Pri samotnom tenkane, keď sa trénuje individuálne, sa to spraví na mňu. Poslal som teraz celý čas na čiar. Za normálnych okolností, ale keď tam je útočný partner, nemôžem ostať na tej línii, nemôžem sa týmto spôsobom otočiť, pretože by ma zasiahol. A k tomu slúži práve pred samotným uširaši tenkane, slúži pohyb prednou nohou, ktorý by sme mohli povedať, že v tomto prípade je najjaši irimi, ale nepovie sa to, povie sa uširaši tenkan a má sa za to, že automaticky sa tam spraví ten krok najjaši irimi. Pri regulárnej práci s partnerom futari tenko automaticky s tým najjaši irimi ide mimo linie a až potom realizuje samotný tenkan. Znovu platí, je to možné spraviť aj jedným, aj druhým smerom, je možné spraviť aj týmto spôsobom. Čo sa týka práce majaši tenkan, tam sa má automaticky za to, že sa ide preč z tej linie útoku. Veľmi dôležité je pri majaši tenkan, aby ste sa vzdialovali od línie prednej nohy. V tomto momente ustupujem dozadu. Veľa vydávam takú najčastejšiu chybu, že zadnou nohou sa vstúpi dopredu. V tom momente sa ostalo vlastne na linii tej prednej nohy a nevyriešila sa tá situácia, ktorá sa týmto krokom majaši tenkan účasť nevyrieši. Pri majaši tenkan existujú potom ešte dve interpretácie, ešte existuje druhá interpretácia a to je mikiri sabaki majaši tenkan a mikiri sabaki znamená výskok. Čiže môžem spraviť buď štandardný majaši tenkan alebo môžem spraviť majaši tenkan s vyskočením. S tým vyskočením získam ešte väčšiu vzdialenosť ako pri štandardnom majaši tenkan. Tenshin. Znovu, môžem spraviť uširaši tenshin alebo majaši tenshin. Tenshin znamená odstúpiť v zmysle získať vzdialenosť, vytvoriť máha, kontrolovať máha. Odstúpenie zo zadnou nohou, uširaši tenshin, odstúpenie prednou nohou, majaši tenshin. Veľmi dôležité je vzdialovať sa od línii útoku smerom do strany. A veľmi takú častú chybu, čo vydávam, je, že sa ostane príliš blízko tej línii, alebo dokonca sa ostane na tej línii pri tom tenšine.
To isté pri najšikovnejších hostami, tak na tie lídy, alebo len veľmi jednoduché tie lídy. Vždy je lepšie pri tej šine ísť ďalej od tej línie. Pri tenčine je veľmi dôležité, aby peta prednej nohy išla pred špičky prednej nohy. Je to táto pozícia. Toto je zlá pozícia, toto je zlá pozícia. Týmto spôsobom. To isté uširáši tenčine. Nie týmto spôsobom, nie týmto spôsobom, týmto spôsobom.